Už v 18. storočí opísal polyhistor Matej Bell blahodárne účinky slovenských liečivých prameňov. Pozrime sa, ako si tento prírodný zdroj zdravia užívame dnes. Poďme spolu do Piešťan. Stojím na moste, ktorý si určite zaslúži prívlastok svetoznámy. Nie je pritom ani najdlhší, ani najväčší slovenský most. A predsa, poznajú ho na celom svete. Vítajte na kolonádovom, alebo tiež sklennom moste v Piešťanoch, ktorý spája mesto s kúpeľným ostrovom, kde každoročne hľadá zdravie a oddych 100 000 hostí z celého sveta. Je to teda tiež most vedúci k úľave a k zdraviu. Adam Trajan Benešovský, po ktorom nesie meno tento prameň liečivej piešťanskej vody, bol človek, ktorý jej účinky doslova ospieval. V roku 1642 mu v Trenčíne tlačou vyšla latinská oslavná báseň s názvom Uzdravujúce piešťanské kúpele. O 100 rokov neskôr na význam tejto básne upozornil môj sprievodca po slovenských liečivých prameňoch polyhistor Matej Bell. Dokonca ju citoval vo svojom diele Notície. Do jám si chorí ponoria zoslabené nahé údy. Predpis im nebráni veru máčať sa, dokedy chcú. Či to platí aj dnes? Na to mi určite odpovie vedúci lekár piešťanských kúpeľov, pán doktor Rastislav Gašpar. Dobrý deň, pán doktor. Dobrý deň. Dnes to už neplatí. Dnes vieme oveľa viac o tom, ako účinkuje bahno na ľudský organizmus a vieme povedať, že bahný zábal v dĺžke trvania zhruba 20 minút je ideálny na to, aby sme dosiahli všetky liečebné efekty, ktoré potrebujeme. A ako vlastne vzniká to slávne a unikátne piešťanské bahno? Bahno má svoj pôvod v sedimentoch z obtokového ramena rieky Váh, do ktorých vyvierajú minerálne pramene s liečivou minerálnou vodou. Mieša sa tam jednak riečny sediment s minerálmi, ktoré pochádzajú z hĺbky zeme. Odtiaľ ťažíme bahno do tzv. Zrecích bazénov, kde bahno je zaliaté horúcou minerálnou vodou 67 stupňovou a musí zrieť najmenej po dobu 1 roka. Názov Piešťany je odvodený od slova piesok, v miestnom nárečí písek a píšťany. Isté je, že na brehoch Váhu sa usadili už pravekí ľudia, ktorí už zrejme poznali blahodárne účinky teplých prameňov. Skutočné kúpele začali v Piešťanoch vznikať až v 19. storočí. Po skončení napoleonských vojen vznikol najstarší kúpeľný dom. Klasicistické napoleonské kúpele, ktoré slúžili na liečenie vojakov. Rozhodujúcim obdobím pre rozvoj Piešťan je éra spojená s rodinou Winterovcov. Otec Alexander a jeho synovia Ľudovít a Imrich sa zaslúžili nielen o kultúrny a spoločenský rozmach mesta, ale hlavne o rozširovanie slávy piešťanskej vody a bahna po celom svete. Som v centre kúpeľného ostrova, v centre spoločenského života slávnej éry rodiny Winterovcov. Toto tu je hotel Thermia Palace, kde to aj dnes žije intenzívnym kúpeľným životom. Ale ja tu mám dohodnutých zo pár zaujímavých stretnutí. Spolu s Matejom Bellom sa vraciame k liečivým prameňom na Slovensku, ktoré sú našim pokladom. Pán doktor, čím je výnimočná piešťanská liečivá voda? Piešťanská voda je výnimočná niekoľkými charakteristikami. Je to jednak jej výdatnosť, teplota 67 stupňov Celzia a obsah rozpustených minerálnych a plynných látok, z plynných hlavne sírovodíka. Pochádza z hĺbok okolo 2000 metrov, kde sa zohrieva a vyviera na povrch v niekoľkých prameňoch s výdatnosťou až niekoľko miliónov litrov denne. Pre liečebné účely jediná úprava spočíva v upravení teploty zo 67 stupňov na 36 až 39 stupňov Celzia a dostáva sa teda buď do bazénov alebo do balneoterapeutických vaní, kde má veľmi priaznivý účinok na ochorenia predovšetkým pohybového aparátu. Poklady si väčšinou predstavujeme ako jagavé, lesknúce sa žltou farbou zlata, prípadne odrážajúce svetlo ako drahé kamene. To piešťanské zlato má farbu bahna, vonia ako bahno a neleskne sa. Napriek tomu je to poklad na nezaplatenie. Pozrieme sa spolu na to, ako sa využíva pri liečení. Bahno miestni umeleckí sochári nanesú, dôkladne rozotrú, s citom uťapkajú na golema,
A my potom len zdravieme a zdravieme. Ale skvelá je aj samoobsluha. Niet nad vlastnoručné bahnenie sa. Už som sa aspoň zľahka dotkol histórie Piešťan, ktorá je nerozlučne spätá s rodinou Winterovcov. Ale aj tento salónik má úžasnú históriu. Po prvej svetovej vojne sa tu stretli traja panovníci, aby dohodli podmienky budúceho mieru. Ale aká je súčasnosť piešťanských kúpeľov? Na to sa už spýtam obchodnej riaditeľky pani Michaely Kobzovej. Dobrý deň, pani riaditeľka. Tak aká je teda súčasnosť piešťanských kúpeľov? V súčasnosti sú piešťanské kúpele jedny z najmodernejších v strednej Európe. Na Kúpeľovom ostrove máme 6 liečebných domov. V roku 2014 sme napríklad rekonštruovali balneocentrum medzi vlastne blokmi 4- a 3-hviezdových hotelov, ktoré sa stalo jedným z najmodernejších liečebných centier v strednej Európe. Piešťanské kúpele sú známe aj tým, že okrem domácej je tu aj široká zahraničná klientela. Z ktorých krajín k vám najčastejšie prichádzajú hostia? Máte pravdu, že najviac klientov pochádza zo Slovenska, ďalej je to susediaca Česká republika a potom samozrejme tie tradičné kúpeľné trhy ako Blízky východ, Izrael, Nemecko, Rusko, Rakúsko. Ročne odliečíme okolo 50 000 hostí. Piešťanské kúpele neposkytujú úľavu len telu, ale aj duši. Som na začiatku Dominovej promenády, ktorá nesie meno Karola Domina, autora knihy Piešťanská kvetena. Inak malá prechádzka tunajšou kvetenou by určite nezaškodila. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Ďakujem. Či už peši, alebo takto štýlovo, prechádzka parkom je nielen príjemným relaxom, ale aj cestou časom, počas ktorej spoznáte nielen modernú, ale i historickú tvár kúpeľov. Lebo tie sa menili tak, ako sa menila voda, tečúca dolu nedalekým váhom. Po prechádzke nádherným parkom som sa vrátil do hotela Thermia Palace. Dôvod? Slávny obraz svetoznámeho majstra secesie Alfonza Muchu, ktorý tu možno obdivovať. Ale osudy tohto obrazu, to je tiež zaujímavý príbeh. Ako z detektívky. Však, pán riaditeľ. Ano, a ten příběh se začal odehrávat 19. oktobra 2000, kdy byl obraz ukraden v noci, byl vyříznut z rámu a našel se až v roce 2004, a to v Brně v České republice. Odtud byl vrácen zpět na Slovensko a v roce 2006 proběhlo jeho restaurování a vrácení sem do těchto prostor. Je skvelé, že do Piešťan sa vracajú nielen obrazy, ale predovšetkým hostia. Ale poďme na inú tému. My si snad nevieme predstaviť Piešťany bez kúpeľov. Ako to funguje v opačnom garde? Kúpele a mesto. Ano, ta symbioza tady je, protože nejen, že se lidé u nás léčí, ale samozřejmě se přijíždí i vyžít sportovně, rekreačně, kulturně. To znamená, že je tady mnoho koncertů, je tady hudební festival, je tady přehrada Slňavá, jsou tady dobré cyklotrasy, dobré vycházky. Lákavé možnosti na relax a objavovanie neznámeho poskytuje aj okolie piešťanských kúpeľov. Park miniatúr v Podolí ponúka možnosť poznať mnohé slovenské hrady a iné významné budovy, z ktorých mnohé sa zmenili na ruiny. Taký je aj prípad Čachtíc, ktoré preslávila krvavá grófka Alžbeta Báthori, dodnes považovaná za najväčšiu masovú vrahyňu v dejinách. Nádherný renesančný červený kameň zase láka svojou úžasnou zbierkou nábytku, ktorá pochádza z mnohých hradov a zámkov západného Slovenska. Ako inak sa rozlúčiť v piešťanských kúpeľoch, ak nie symbolicky? V liečivom bahne a s pohárom liečivej vody v ruke. Priatelé, tak toto si po tom veternom dni naozaj užívam. Na zdravie v kúpeľoch Piešťany.